Vyšetrite priebeh funkcie 3x na tretiu minus x plus 1. Táto funkcia minus nekonečne ide do minus nekonečna, v plus nekonečne ide do plus nekonečna. To vidieť, keď sa dosadí za tieto xy. Takže poďme hľadať rovno extrémy tým, že budeme počítať jej deriváciu. Takže vypočítame jej prvú deriváciu. Prvá derivácia fx sa rovná 9x na druhú mínus 1. No a hľadáme extrémy, musíme položiť prvú deriváciu rovnou 0. Takže máme 0 rovná sa 9x na druhú mínus 1. A riešením tejto rovnice je, že x na druhú sa rovná 1 devätina, x rovná sa plus alebo mínus 1 tretina. Takže máme dve riešenia, kde môžeme hľadať extrémy a vypočítame druhú deriváciu, aby sme vedeli, či je to extrém, či je to maximum alebo je to minimum. Takže druhá derivácia f, druhá derivácia x rovná sa, derivujeme ešte raz túto funkciu a dostávame, že je to 18x. 18x. V bode x sa rovná minus 1 tretina. Druhá derivácia je v podstate 18 deleno minus 3 minus 6. Toto je menšie ako 0, takže v tomto prípade máme maximum. V bode x sa rovná 1 tretina. Druhá derivácia je plus 6, čiže väčšia ako 0 a máme minimum. Môžeme sa pozrieť, aké hodnoty funkcia nadobúda v týchto bodoch. F v bode minus 1 tretina je, ak sem dosadíme 1 tretinu, tak 1 tretina na tretiu je 1,27, takže dostávame minus 1,27, lebo máme minus 1 tretinu. Takže minus 3 lomeno 27, minus 1 tretina je plus 1 tretina, plus 1. Toto keď všetko spočítame, tak je to vlastne 1 plus 1 tretina sú 4 tretiny a minus 3,27 je minus 1 devätina, minus 1 devätina. 4 tretiny je vlastne 12 devätín, minus 1 tretina, minus 1 devätina je 11 devätín. Hodnota v bode 1 tretina, kde očakávame minimum. Bude podobné, len budú iné znamienka. Sem dosadíme 1 tretinu, 1 tretinu na tretiu je 27, takže máme 3,27 minus 1 tretina plus 1. 1 minus 1 tretina sú 2 tretiny, tu mám tieto dva členy, plus 1 devätina, to sú 3,27. 2 tretiny je 6 devätín, plus 1 devätina je 7 devätín. No a aby sme ešte funkciu možno preskúmali predtým, ako ju nakreslíme, pozrieme sa, aká je hodnota v bode 0. Funkčná hodnota v bode 0 je, sem dosadíme 0, minus 0 plus 1 je 1. Takže funkcia je kladná. Skúsime ju kresliť. Zdá sa, že ten zaujímavý interval, alebo tá zaujímavá oblasť by mohla ísť od minus 1 po 1, minus 1, 1, maximum a minimum je v 1 tretine, respektíve minus 1 tretina a 1 tretina,
tu je x, tu je fx. Možno by sme mohli skúsiť vypočítať hodnoty minus 1 a 1. Hodnota minus 1. Minus 1 na tretiu je minus 1, takže tu máme minus 3. Minus 1 je plus 1 plus 1, takže tu dostávame minus 1. Minus 1. Hodnota v jednej by bola aká? To by bolo, sem dosadíme jednotku, to by bolo 3. Minus 1 plus 1, to sú 3. Takže snáď by sme to mohli skúsiť nejako takto. Tuto dáme 1, 2, 3. Tu bude len minus 1, minus 2 sa už nedostane. Hodnota minus jednotky je minus 1. Teraz maximum je minus 1 tretine, to je 11 devetín, to je nad jednotkou. Nad jednotkou nejako, možno takto. Potom 0 prechádzame v jednotke. Potom v plus 1 tretine máme 7 devetín, to je takto pod jednotkou a v jednotke máme hodnotu 3. Takže ideme sem. A ako teraz skúsime nakresliť, tuto musíme ísť nulovou deriváciou cez maximum, takže to bude nejako takto. Takto. A musíme ísť hore na túto trojku, samozrejme, že funkcia stúpa ďalej a tu klesá ďalej.